raz jeden tato. A to tato zlato, lepšieho niet na svete, na svete. Čo vy na to poviete, poviete. Tato má dve krásne dcery a k nim mamu ako kvet. Kto nevidel, neuverí, môžete mu závidieť. Poraz jeden tato, a to tato zlato, slovom vzorná rodina, rodina. A príbeh sa začína, začína. Čarára, čím čarára, čím čarára. Čin, čin, čin. Miau, miau. Mrzlina! Mrzlina! Čerstvé ovocie! Čerstvé ovocie! Zelenina! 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 Dobrý večer, milé deti. Ako už iste viete, toto je naša mama. Práve sa chystá zavárať ovocie na zimu. A toto som zase ja, tato, ktorý píše rozprávky pre deti. Na rozdiel od mami, budem zavárať písmená. Prečo deti zaváram ich? Prečo? Preto, lebo iba veľmi krátko býva leto. A mne v zime na môj veru veľa raz všetky slová spálil dychom krutý mráz. Mne však deti nie sú slová na parádu. A tak beda, keď sa zmenia v kúsky ľadu. Teraz sa mi také dačo sotva stane. V zime budem písať básne zavárané. Čimčarára, čimčarára, čimčarára. Čin, čin, čin. Ale zavárané písmená sa dajú nielen sypať vtákom alebo písať nimi zavárané básne. Kdeže? Také písmená možno využiť na celkom iné veci. Už je moje meno v riadku. Poďme pekne po poriadku. Ako začnem? Iste, všetci zvedaví ste. Čo z té? Skvelé použitie. Z T je zrazu stolček v byte. O, do bytu zapadlo ako veľké zrkadlo. Už sa moje meno míňa. Aha, z M je veľká skriňa. Zrazu hrozný hlad ma morí. Je rebrík do komory.
narovnať eš všetci vieme. A už v kresle mama drieme. Jeje, veď pri kresle je jedinečná lampa z je. V byte chýba posteľ? Už nie. Veď na N sa leží pružne. Na glžeň z A jemne sadlo, biele O. Mám umyvadlo. Z môjho V je krásna váza. Takú si aj céry vážia. A keď I a C sa stretlo, odrazuje z písmen svetlo. Zostalo len A, a síce do zásoby na police. Tak si možno celý byt vlastným menom zariadiť. Zývajú aj písmená. Viete, čo to znamená? Treba skončiť. Iste, aj vy ospali ste.